Našej fitonáplasti Yankang je to protizápalová. Používame ju teda na liečenie a pri bolestiach. Lepíme vždycky náplaste tam, kde bolí. A vždycky si túto náplasť veľkú musíme nastrihať. Nastriháme si ju takto po dĺžke a môžete z toho urobiť aj takúto polovičku. Hej, tu som si už nalepila, alebo tu mám na ruke. Takže tam, kde bolí, tam si ju lepíte. Obsahuje 12 aktívnych látok a pôsobí cez pokožku. Cez pokožku sa tie bylinky veľmi rýchlo dostávajú do krvi a nezaťažujú žalúdok a nezaťažujú pečeň. Takže skutočne ja ich používam už 8 rokov a tabletky od bolesti výnimočne, naozaj pri veľkých reumatických bolestiach to musím dať, ale používam náplaste. Tieto sú také hojivé a sú výborné pri nadche. Keď máte nadchu, nalepíte si pásiček na nos. Keď máte migrénu alebo nejaký zápal dutín, je veľmi dobre si to nalepiť na čelo. Takže určite nie až takú veľkú, ale taká stačí. Toto vám stačí. Keď ma boleli zuby alebo mi trhali zuby, tak ja som si lepila potom aj väčšiu tu na sánku. Keď ma bolí ucho, tak si lepím tu a tu. No a keď kašlem, že ťažko sa mi dýchá, tak si lepím potom taký pasiček tu. Nesmie sa lepiť na štítnu žľazu, na srdce a na pupok. Takže keď máte menštruačné bolesti alebo tráviace ťažkosti, črevné ťažkosti, lepíme. Môžete aj 2 také pasíky, ale 3 prsty nad pupok a 3 prsty pod pupok, tam je to správne. Keď ma bolia kríže, nalepím si to na kríže, čiže lepíte tam, kde boli. No a keď máte problém s kolenom, vás boli koleno alebo rameno, odporúčam vám náplaste lepiť takto do kosoštvorca, čiže oblepíte si hornú stranu kolena a dolnú tma. Potom môžete aj tou nohou hýbať kolenom. Ak je človek, sú takí ľudia, čo sa veľmi potia, môže sa stať, že sa odlepí náplasť, tak bohužiaľ dostane sa tam pot, ale určite, keď idete nalepiť náplaste, očistite si s nejakým liehom, alebo nejakou našou micerálnou vodou, alebo najlepšie alunitom, hej, ten sprej si nastriekam, aby bolo čisté a suché miesto, aby vám to držalo. No a potom samozrejme ruky si lepím na noc, pretože keď cez deň niečo robím s vodou, riady umyjem alebo to jedno, tak by sa to odlepilo. Ale nič sa nedieje, dám ju preč túto náplasť a o chvíľu si na suché miesto nalepím ďalšiu.